Keď som vyrastala, tak som mala dosť ťažké detstvo a takisto aj moje tínedžerské roky. A v podstate som sa viac naplakala, ako som sa smiala. Nemala som úplnú rodinu, takže o toto bolo horšie. A keď som už konečne mohla ako mladý človek začať žiť svoj vlastný život, tak bol plný úzkosti, strachu a depresí. A hľadala som cestu von. Hľadala som a našla som ju. V knihe Dianetika človek porozumie tomu, prečo sa mu to deje. Ale čo je najdôležitejšie, je tam opísaný presný postup, ako sa toho dá zbaviť. Lebo to sa dá. Človek môže byť šťastný, môže prestať toľko premýšľať a môže začať svoj život aj naplno žiť. Takže ak ťa zaujíma viac, klikni na link pod týmto videom.